Peter sa zrejme nie vlastnou vinou ocitol v situácii, že musel začať konať. My mu chceme pomôcť. Vítam Petra. Ahoj Peter, vítaj, sadni tu u nás. Toto je 19-ročný Peter. 19-ročný Peter pomaly už bude mať 20, ako mi povedal, má trošku trému. No a spravil nejakú blbosť, hej? Presne. No, čo sa stalo? Tak ja som ako v nedeľu bol u kamaráta, spolu aj s kamarátkou. Sme sa opili, lebo bolo veľkonočná nedeľa a nechťas sme si navzájom ublížili. Tak teraz trošku nám to povedz podrobnejšie. Asi budeme to trošku musieť prebrať. Ja som prišiel ako ku nej, proste sme si lahli a nechťa som ju, no, jak som to tu obchytkával. Počkaj, to bola kamarátka tvojho priateľa? Áno, áno. Fuj. To sa nerobí, toto je úplne zlé. Ja viem, Toto vieš, že sa také veci nerobia. Nerobia. To A viem. prečo si to urobil? Bol som strašne odpitý a... Fuj, ešte horšie, ani to sa nemá robiť. Teraz budem vyzerať ako taký mravokárca, ale... Čiže mali ste vypité, aj ona mala vypité? Áno. A ten priateľ tam bol? On Ne, nebol? ten bol preč v Leviciach, ako. Jasné, čiže kamarátka tam bola sama, Mal som tam aj kamaráta, iného, hej? Áno. Kamaráta. No. A proste... Ty si sa začal nevhodne správať, ona čo na to? Proste sa na mňa naštvala a Čiže reagovala úplne správne? presne tak. Aha. A proste veľmi ma to mrzí, čo sa stalo, bolí ma to a strašne to ľutujem. Ona to povedala, predpokladám, svojmu priateľovi, Áno. tvojmu kamarátovi, možno už aj bývalému, Ne, chodia stále spolu. ale myslím, že on sa na teba zrejme nahneval. Aha, áno. No a teda, aká je situácia teraz? Teraz proste sa nemám ukázať na očiach. Proste za to, čo sa stalo. Je naštvaný. Je naštvaný, takisto ako moja kamarátka. Aj ona je naštvaná? Áno. A celá partia je naštvaná na teba? Ne. Oni dvaja? Iba oni dvaja. A celá partia si želá, aby sme sa odobrili. Že aby sa to nejako urovnalo? Áno. No, riešenie je ospravedlniť sa, ešte jedno riešenie, aby som celkom videla. Jedno riešenie je to, aby sme sa už udobrili navždy. Udobrili, aby si menej pil možno. Lebo keď vyvádzaš Áno. vždy vtedy, keď máš vypité, tak to by bolo riešenie. Presne. Aby vzťahy boli dobré. No, situácia je teda jasná. Ty zrejme im chceš teraz tu niečo povedať a dať to dokopy, hej? Hej, chcem to nejako napraviť. No dobre, no tak sa poďme pozrieť na tých mladých ľudí. Janko samozrejme dostal jasný pokyn, čo má robiť, no a podľa toho aj samozrejme konal. Tak takýto krásny výhľad, Katka, majú niektorí Petržalčania zo svojich domov. Možno aj Marcel má takýto krásny výhľad, pretože som v Petržalke, kúsok od jeho domu a idem ho nájsť. Idem na to. Čau, Marcel. Ja som poštár, Jano z pošty pre teba. Marcel? Áno. V ktorom si sa narodil mesiaci? 27. augusta. Fantastické. Toto je pre teba. Niekto ťa pozval do pošty pre teba. Tušíš kto? Hezky, nie. Hezký. Povedz, nenapadá ťa, frajerku máš? Fú, nenapadá, vážne neviem. Frajerku máš? Mám. Všetko v poriadku tam? No. Kamaráti nejaký dlho si nevidel z pionierského tábora? Fú, neviem. Nič. Čo keby sa prišiel pozrieť, kto to teda je? Neviem, musím si to rozmyslieť. Dobre. Katka, Marcela sme našli. Musí si to rozmysleť. Takže Janko pozval Marcela. Asi by bolo veľmi nápadné, keby pozýval obidvoch. Asi by im bolo hneď jasné, že o koho ide. Tak ja som zvedavá, či potom ešte sa to nejako riešilo ďalej, že či príde jeden, druhý, alebo nepríde nikto. Všetko sa môže stať. Všetko sa môže stať a my to teraz zistíme, pretože sa Janka na to opýtame. Janičko, no tuto máme úplne jasnú situáciu, chceme dať dokopy partiu, nevieme, či sa nám to podarí. Aby sa nám to podarilo, potrebovali by sme, aby prišiel Marcel a aby prišla aj jeho priateľka. Ako to vlastne je?
Katko, zdá sa, že je to na dobrej ceste, pretože obidvaja sú tu medzi nami, tak nech si riešia veci. Marcel. Ahoj, vítaj. Ahoj, vítaj, nech sa páči, sadnite si u nás. Zlatí deti prišli z Petržalky, ako sa máte? Svetovo. Svetovo? Ale to vám nenapadlo, že tu niekedy budete? No, Fú, toto nikdy. určite nie. Fú, nikdy. Podľa mňa poštu ani nepozeráte. Vy nie ste taká cieľová skupina naša. Tak ale musím, keď to moja mama pozerá, tak Moja musím. No vidíte, čo sa v živote deje, že aj takéto sa stane. Vás dvoch, kto to pozýva? Netuším vôbec. Ty si dostal pozvánku? Áno, Áno. Ale priateľku si zobral so sebou? áno. Áno. No a kto vás dvoch chce vidieť? Tak jeden typ mám, ale Áno? to si nechám radšej. No, Uvidíme, skús kto nám tam bude. povedať. Typ myslíš, že nejaká kamarátka po dlhej dobe? Myslím si, že to skôr bude nejaký chlapec. Chlapec. Aha. Môže byť. Do trojky? Alebo teda, počkajte, lebo tretí? No, systematicky to by sa dalo. To som... Ja sa možno zle vyjadrila. Ako to je teda? Tak máme jedného kamaráta vlastne a teda už s nami taký- nechodí do taký partie, Taký jeden ale bývalý kamarát. tak možno, že on je za tým, ale netuším. Spravil niečo zlé? Áno, dosť. Naštval ťa, počúvaj, ty hneď Moc, bývalý kamarát. moc. Moc? Moc. A to sa už nedá odčiniť? Nie. Nie? Fakt ťa tak sklamal? Áno. Však keď akože že normálne môj kamarát a začne obťažovať moju čajku, tak podľa mňa to už asi nebude kamarát moc, nemyslíte? Áno, to sú posvetné veci. Však To presne. sa nerobí, že? No a potom ešte dojde do baru a začne sa mi tam vyrážať s takýmto malým vredkovým nožikom. Úplne som ho tam vyškeril, hej. Čo, sa ti vyhrážal? No normálne. Ako sa ti No. vyhrážal? Ale proste on tam došiel, veľkého geroja proste zo seba on sekal, že toto není môj bar, že toto hento tamto a proste, že čo prosím? No ja som sa postavil, som ho zrušil tam aj s tým nožikom jeho vredkovým. No počkajte, však tu bude ešte bitka dnes. No, Ne? tak pokiaľ nebudem musieť preliesť tú stenu, tak asi myslím, že nie. No teda vy ste dobrí. Necháme sa prekvapiť, kto tam je. Necháte sa prekvapiť. No, ja som trošku staršia ako vy. Myslím si naozaj, že toto sú veci, ktoré sa nerobia, hej? Kamarátkyny, frajeri boli vždy pre mňa posvetní, aj keby sa mi neviem ako páčili, tak už sa mi nepáčili proste. To sú naozaj akože také základné veci, ktoré sa nerobia. Ale zase kamaráti, keď sú dlhoroční, dlho ste sa poznali? Áno. A- 6 No rokov. ani ne. Taký rok. A viac, nie? No rok, dva asi tak. Rok, dva, tri? Hej? No asi tak. Ešte potom sa zase... Ešte potom sa hovorí, že treba odpúšťať. No, a takéto veci sa neodpúšťajú. Hej? A vy ste nejak spoločne sa stretávali? Bolo vás viac? Nejaká partia? Áno, my sme veľká partia. Veľká partia. Dosť veľká. A vy ste ho vylúčili z tej partie teraz? Áno. Aha, čiže pre neho je to dosť nepríjemná situácia. Tak si myslím, že keď človek niečo spraví, tak mal by si dopredu uvedomiť, čo vlastne robí, lebo toto A nemá sa nejaké nerobí. poľahčujúce okolnosti? Má Áno? jednu poľahčujúcu Áno. okolnosť, že proste... Že je prihriatý a pripečený. Ale No. Počúvam ťa. má poľahčujúcu okolnosť v tom, že vtedy to robil, keď bol vlastne triazvy, takže to robil za triazva, čo spravil. No však to není poľahčujúca okolnosť potom. Ale je. Ako však za triezva to robil. Jaj, tak naopak. No však, tak. Tak počkajte, nemal vypité? Nie. Lebo No vtedy ja nemal vypité, ja som akože počul, že vraj mal vypité, takže on Nie, tak nemal. som iba vlastne A to vyšľajil ty z vieš, baru, hej, ale... že nie? Nemal, však my sme nič nepili, takže to viem.
To ja už neviem, lebo ja som pri tom našťastie No nebola. však ani ja. Ty bohužiaľ, lebo možno by si to veľmi rýchlo vyriešil a dal do poriadku. To by letelo von oknom. A ty si nejaký radikál. Ale iba z prvého. Ty si nejaký radikálny. Prečo? No tak podľa toho, čo hovoríš. Ja? Akože občas treba v živote robiť aj kompromisy. No, Také ti už hovorili rodičia? Ako, ale však ja každý deň uzatváram nejaký kompromis s mojou manželkou. No nechcela by som byť tvojim nepriateľom. Prečo? Nie, myslím, ako zrejme to je pre teba dôležité dievča, takže to riešiš takto. Tak uvidíme, kto bude za tou stenou. No, nechajme sa prekvapiť. Nechajme sa prekvapiť a nechajme sa prekvapiť vlastne aj ďalším vývojom udalostí. Držím vám palce. Ďakujeme. Je tam. Tak ahoj, už preto chcem sa vám ospravedlniť za všetko, čo som spravil. Viem, že mi to už nikdy neodpustíte, ale mrzí ma to, čo sa stalo. Priznávam svoje chyby a chcem, aby sme sa navždy udobrili a navždy spolu chodievali von. Je to záležito... Záleží to len na vás, či otvoríte túto bočnú stenu a podáme si ruky, alebo je navždy koniec. Je to na vás. Je to na vás. Ja by som bol veľmi rád, ak by sme spolu chodievali von. Želajú si to aj naši kamaráti. I keď som to... Môžem ťa na chvíľku prerušiť. Kto si to presnejšie želá? Želá si to... Aspoň troch mi vymenuj. Nikto, akože s kým chodíme my von, tak nikto ťa tam nechce. Kompletne. Tak aspoň Kika. Dajme tomu, hej? Dajme tomu. No. Ja si cením, že si došiel, že si dal túto námahu, Peťo, ale myslím si, že to, čo si spravil, podľa mňa, toto sa odpustiť akože nedá. Prosím, ja tu už nikdy nespravím, Monika. Dajte mi aspoň poslednú šancu. No, jak som počul proste, že kompromis sa robí, ale akože takéto veci sa neodpúšťajú vážne. Jak by si sa ty cítil na mojom mieste? Tak tiež zle, ja sa priznám, ale... No, priznám si svoje chyby, že som to spravil. Priznám sa to. Nie som taký, že budem klamať. a to ešte môžeš byť rád, že pamätáš si, že čo sa stalo v piatok, hej? Pamätám si. Pamätám si a pamätám si, že som neprávom zaútočil. No, počkaj, nepravom si zaútočil, akože, no tak sorry, tú tvoju rybičku by si mi moc neoblížil, ale kebyže chcem, no tak ju troška otvorím a ale tak však chápeš, že sme sa na niečom dohodli. Ja sme sa na niečom dohodli, že nemám už nikdy medzi vami chodievať, ale proste bolí ma to, čo sa stalo. Bolí ma to. No tak, že ťa to bolí, no tak to už není moja vec, to ma netrapí, ale nemá si sa zachovať tak, jak si sa zachoval. Ja viem, niekedy sa správam ako malé decko. No niekedy, ale ty chalán, však ty máš už 19 rokov, ale však chováš sa, chalán, s tým tvojim mozgom, však ty sa chováš jak na 13-ročné decko. Robotu si nevieš nájsť, hej? Jednu robotu, čo si mal, tak ste ťa akože vyrazili behom 2 hodín, to ti zaplatili 50 korún, že proste, že si tam došiel a proste ty by si sa najprv mal troška uvedomiť, že ty máš už 19 rokov a rozmýšľať sám za seba. Toto podľa mňa není nejaké ospravedlnenie, že sa vyhradíš tým, že proste ono. Marcel, ja som spravil najväčšiu chybu a priznám sa to. Priznám si, že som spravil. Len vás prosím vás. Viem, že mi to už nikdy neodpustíte. Dajte mi aspoň jedinú šancu.
Ne. My sme ti tie šance dávali predtým, si ich. Ja viem, ja sa Stop. Do tohoto už musím vstúpiť ja. Do tohto vášho dialógu. A to budeme musieť nejako vyriešiť. Teda, ja mám jeden návrh, ale predpokladám, že neprejde. Že naozaj mu dať ešte jednu tú šancu. Ak má problémy, treba naozaj aj s robotou, možno je tá partia pre neho hrozne dôležitá, možno sú to ľudia, ktorí jediní ho môžu podržať a pomôcť mu. Neviem, vy ste partia, hej? Ja si myslím naozaj, že tú šancu by mu mohli dať. Ty si myslíš, že tú šancu by mu mohli dať? Ty si veľký šéf, ale teraz by si takú tú nejakú veľkosť mohol ukázať. No ale proste ja viem, že kebyže Ide tu hlavne o to, že my s Marcelom proste vieme, že keby sme mu zase odpustili, to by sa opakovalo. Ja to už poznám. My sme mu toľko šanci dávali furt v kuse a furt to isté hovorila. Ale do pošty vás prvýkrát pozval. No tak to si ho vážim, Peťo, fakt, ale... Dajte mi šancu, prosím vás. Prosím vás o to. Veľmi vás prosím, ja som na tom záleží. Ne, proste ja som sa o tomto akože rozprával s Monikou a akože obidva sme dospeli k tomu záveru, že už nie. Otázka je, či tú stenu dáme preč v tejto chvíli. Nie. Určite? Miláčik? Monika, prosím. Myslím, že nie. Myslíš, že nie, alebo určite ju nedáme preč? Je to na tebe? Určite ju nedáme preč. Takže určite tú stenu nedáme preč. Áno. Predpokladám, že viete, čo robíte. Nemôžem vás presviečať naozaj v tejto chvíli, aj keď mi to je veľmi ľúto, lebo odpúšťať si treba a šancu treba dať, ale možno, že toto nie je koniec, možno, že ešte nejakým iným spôsobom sa to dá do poriadku. Tak teda ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme my. Držím vám palce vo vašom vzťahu, aby vám to vyšlo a teda aby ste mali veľa dobrých kamarátov. Ešte raz ďakujem, všetko dobré. Ďakujem. No, Peťo, si smutný z toho, hej? Ale možno to bude pre teba poučenie do budúcnosti. Bude. Bude? Ja si myslím, že nič nie je strátené. Keď je tá partia dosť veľká, tak ako povedala kamarátka, sú tam ľudia, ktorí sa chcú s tebou stretávať, tak sa máš stretávať s nimi. No. Človek niekedy v živote určitých ľudí stráca priateľov a prichádzajú noví priatelia, takže úsmev. No, taký malý. Držím ti palce, aby sa ti darilo a myslím si, že si prejavil dosť veľkú odvahu tým, že si ich sem pozval a urobil si vlastne, čo sa urobiť dalo. Držím ti palce, nebuď smutný.